Prečo máš bielu pod tým? No si myslím, že to pôjde lepšie dole. Ale začínam sa trošku obávať. No, ty to keď dáš, to už nedáš dole. To je decka, vieš. Ona bude plešatá? Áno. Nabalíš sa uši na to. Neviem. To musí trošku vyššie. No, tak to ti neodstávajú. Čiže to tak ostane navždy. Aby sa mi počula. No. Lebo ja potom hulákam a nepočujem, potom čo skúka na mňa, huláka na mňa, ja ho nepočujem. Čo hovoríš? Na kostým. Ona je strašne hrdá. A som si myslela, že si robí pič, sme to vymýšľali, vieš? Ale ona si nerobila. Dobre, idem rokov sa na to holme. To hovoríš ty. Ja tým šápem. To mňa. Čakaj. Daj takú romantickú. Dobre. Bože, vy zo mňa robíte cirkusanta normálne. Toto je Squid Game, kamo. Pozbieraj to do 2 minút. Bože, jak tam zle vyzerám. Preboha.